Už niekoľko týždňov sa postupne rozprávame o budovaní majetku. Aký vplyv má v tejto súvislosti vek investora, si povieme v dnešnom vydaní relácie Slovník investora. Viac s Renátou Domčekovou z Proxenta Broker. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak aký vplyv má na to budovanie majetku, o ktorom sa dlhodobo rozprávame, práve ten vek? Budovanie majetku sa podobá stavaniu snehuliaka. Začíname s takou malou snehovou guľou v podobe počiatočného investičného kapitálu a na túto guľu sa nám potom postupne navezuje ďalší sneh a táto guľa rastie. A najprv to pôjde pomaly, ale ako postupne plynie čas, tak bude tá guľa stále väčšia a bude aj rásť stále rýchlejšie. To znamená, že tá veľkosť toho majetku na konci dňa závisí od toho, že kedy s tým začneme. Áno, najhoršie vyhliadky majú asi tí investori, ktorí začnú veľmi neskoro a začínajú úplne od nuly. A zasa v najlepšej pozícii sú možno takí investori, ktorým začínajú budovať ich majetok už ich rodičia. A keď dosiahnu dospelosť, tak im už taký čiastočne vybudovaný majetok odovzdajú a oni potom pokračujú v jeho ďalšom rozvíjaní a kým zostarnú, ich majetok môže byť naozaj veľký. Na čo sa majú zamerať tí mladí ľudia, ak chcú teda budovať svoj majetok v skoršom veku? A čím sme mladší, tak môžeme aj najviac využívať výhody tzv. Zloženého úroku, vďaka ktorému náš majetok môže rásť oveľa rýchlejšie. Využívať ten zložený úrok, to znamená investovať a výnosy, ktoré produkujeme, nemíňať, ale znova ich investovať a takto ten svoj majetok zväčšovať. Spomínate ten zložený úrok, už sme sa o ňom veľakrát rozprávali. Aký má veľký význam a vplyv teda na náš majetok? Uveďme si nejaký príklad. Príkladom by mohlo byť napríklad to, keby sme pri narodení dieťaťa pre neho zainvestovali 10 000 eur do nejakého produktu, ktorý by mal fixne stanovený čistý výnos napríklad 7,2% ročne. Ak by sme uplatňovali ten zložený úrok, tak kým by naše dieťa dosiahlo 60 rokov, tak jeho majetok by sa zväčšil z tých 10 000 až na 640 000 eur. Ak by sme vlastne tie výnosy vyberali priebežne? Ak by sme teda neuplatňovali zložený úrok, peniaze by sme vyberali, míňali, tak namiesto 640 000 eur by sme v 60-ke na účte toho dieťaťa videli iba 53 200 eur. To je taký veľmi hrubý príklad alebo zjednodušený príklad, ale aj tak tam vidíme ten obrovský rozdiel. 640 000 versus 53 200 eur. To je veľký rozdiel. Aké sú ďalšie výhody toho, že začneme s investovaním a už v takom mladom veku a teda nenechávame si to na neskôr? Asi druhou takou najväčšou devízou je, že v mladosti môžeme oveľa viacej riskovať. Pretože ak riskujeme, tak máme potenciálne vyšší výnos a v mladosti máme ešte dosť času na to, aby sme dohnali prípadnú stratu. Čiže ak sa pomýlime, ak nám niektorý obchod nevíde, tak budeme môcť inými lepšími obchodmi túto stratu dohnať. Tuto možnosť je dobre využiť, pretože čím budeme starší, tak tým menej si budeme môcť dovoliť riskovať. Poďme teraz na rodičov, detí. Na čo by sa vlastne tí rodičia mali zamerať, aby možno že zabezpečili ten lepší štart pre to dieťa do budúcnosti? Ak chcú rodičia pripraviť svojmu dieťaťu čo najlepšiu štartovaciu pozíciu, tak najlepšie, čo môžu urobiť, je začať tomu dieťaťu investovať alebo v jeho mene začať investovať čo najskôr po jeho narodení. Pretože keď to dieťa vyrastie a bude dospelé, tak bude môcť začať s určitým začiatočným kapitálom a to môže byť výhoda, ktorá naozaj môže zmeniť jeho život. Nebude začínať od nuly. Poďme si ešte teda na konci povedať v rámci investovania v mladom veku, aké sú teda ešte výhody, respektíve čo by sme povedali na záver. Na záver by sme povedali asi to, že okrem základného kapitálu sú veľmi dôležité aj znalosti a skúsenosti. A rodičia urobia naozaj veľmi dobre, ak budú dieťa už od útleho veku pripravovať na to, že raz bude investovať, ak ho budú učiť nejaké základy týkajúce sa investovania a úplne ideálne je, ak mu budú sprostredkovať aj nejaké praktické skúsenosti a v takej forme, ktorá je primeraná jeho veku, mu umožňa aj si to vyskúšať. Ďakujem za informácie. Mojím hosťom bola Renáta Domčeková z Proxenta Broker.